Čaute ľudia, vítam vás v verzii 2.0.0.0 a je tu Battlefield 3. Čiže mám tu nejaké možnosti výberu. Pridať sa ako útočník, ženista, podpora a sniper. Ja väčšinou chodím za útočníka a podporu. Ženista iba tak občas a takto tu máme samopale. Začiatočíčka M4 a 1. Potom získate postupne M4 a tak je tu ďalšie zbranie. Potom tu máme zbranie, čiže základná je M9 a u Rusov to je MPP-43. Potom tu máme raketomety, to máte iba tento základný sval a potom dostanete Stinger a Javelin nakoniec a opravné sada máte iba túto, čiže zvaračku a potom dostate protitankovú a ženého robota. Tak, ale my ideme za podporu, používam PK Pečenk s tlmičom, 44 Magnum, zásobník a C4. Čiže pripojeme sa. Tak. Ideme hrať. Ja. Hráme Rush. Inak prosím vás, dajte mi lajky, odbery a komentíky a komentujte prípadne video, či sa vám páčilo, či nie. Ja. Tak, jeden dole. Prepáčte, že to tak kope, ale myška mi dvíne. Tak, teraz to Ečko. Daj je tam. Jeden lagí. Oni budú tuto, no. Tam sa skrývajú. No, teraz vám tuto ukážem, že toto je, že váš tým vyhral a k tomu taká pekná hudba. No, ale ukážem vám skóre a ukážem vám, čo ste dosiahli za počas kola. Čiže ukážem, že čo ste dosiahli, za čo ste hrali, aký, či Conquest, Rush, Deathmatch, Squad Deathmatch, Conquest, Assault a takto. Inak, Battlefield 3 je rozdelený na Battlefield Back to Carcant a Battlefield 3. Battlefield 3 je takýto, že máte normálne zbranie, takéto isté